Ako ti to ide? No a čo, aj jej životným štýlom je punk? Ne, ona je normálny človek. A doplňate sa? Bola napríklad na koncerte? Bola. Ona nás podporuje všemožne, teda, lebo to už ženatý chlap potrebuje takú podporu, lebo veľa tak na bolo... to je manželstvo. Hej, tak veľa bolo ľudí v lásky. scéne, ktorí ako sa nejako ovrabčili, že sa dali dokopy s niekým a to uzavreli, tak aj skončili. Tak iné problémy prišli, no a teraz sú výhovorky, Pištinko, ja už som inde, ja už toto takéto, tie vaše detské hračky, ale tak dá sa vydržať. Čiže ona chodí na vaše koncerty občas a ty ideš s ňou, čo ja viem, nejakú hudbu, ktorú ona má rada? Samozrejme, tak boli sme na Dare Rollins naposledy. A nech sa páči. A čo bolo fascinujúce, že to bolo proti rakovine prsníka a ona má implantáty, ne silikónové, Dara Rollins. Čiže jak to ide dokopy? Že to je jak... Doma tak udivilo. A som pretrčala sa tam, ne, že dobre, ale je to trošku také, jak taký výsmech. Ne, však, lebo to nie je žiadna sranda, rakovina, že poznáme všetci prípady. A ona si tam takto vyjde. Ty si skvelý. Doplním si vás ešte o jedného hostia a potom určite príde rád aj na to, aby sme tieto štýly dali tak trošku dohromady. Jakub je hip-hopper a práve prichádza. Ahoj, čau sa, nech sa páči. Kupko, pohodlne sa u nás posaď. Urob si teda to najväčšie pohodlie, aké môžeš. A skôr, než sa budeme rozprávať aj s tebou, ako som spomenula, spojíme všetky tie vaše štýly dokopy, do takej malej diskusie. Tak si najprv dajme anketu. My sme sa pýtali ľudí, čo si myslia. Tuto máte. Myslíte si, že mladí ľudia sa v dnešnej dobe na štýly iba hrajú, alebo skutočne vedia, o čo ide? Niektorí sa určite len hrajú, ale niektorí vedia, o čo ide a to vidieť. To je podľa mňa také individuálne, lebo každý vlastne má nejaký ten svoj štýl, tak niektorí sa prispôsobia iným a niektorí majú ten svoj. Podľa teba, ktorý štýl teraz v uliciach tak najviac letí, ktorý si všímaš? Hip-hopový, alebo punk, alebo už neviem. Iba tie dva si všímam. Určite hip-hop. Akože nám sa takedy hip-hop vôbec nepáčilo a momentálne, ak to letí, tak sa nám to normálne začalo aj páčiť. Aj nám, čo by sme, akože podľa výzoru nikto na to nepovedal, takže super. Sedí štýl punku, ale to není štýl, to je život, to je v srdci. Je nejaký štýl, ktorý vám vyslovene prekáža, že by vám to liezlo na nervy, že s takými ľuďmi by ste sa nedali ani do kontaktu? Možno s tými punkermi a takých asi nemusí, také tie typy, také, čo vyzerajú zhúlení. Neonáci s nimi prekážajú trochu, tak určite by som sa s nimi nedal do reči. To už je štýl, ktorý obmedzuje tie ľudské práva, ale iné štýly mi vôbec neprekážajú. Nech sú ľudia vlekajú ako chcú, to je ich vec. Pankáči a všelijaké tieto zgerby. Ako nevadí mi na nich nič, pokiaľ sa hrajú na svojom piesočku a netrpú sa na náš. Videli sme anketu, toto bolo niekoľko názorov. No čo, pobavilo vás niečo, alebo aj rozčulilo? Povedz, pobavilo. Pobavilo. Píšta čo? A mňa to pobavilo. Mali s tými pankáčmi a s gerbami to bolo úplne... Koľko ľudí toľko chutí? Ja hovorím, aký si ty charizmatický a tam píšta ty z gerba. Naozaj, je to o názoroch. Máme tu ale nového hráča v hre. Ak to tak môžem povedať. Jakub, ty si hip-hopper, to už som spomenula, keď som ťa predstavila. Nie je žiadnym tajomstvom, že hip-hopová scéna na Slovensku je teraz celkom bujará. Je toho dosť, to si teda povedzme na rovinu. Je to dobré alebo zlé podľa teba? Tak určite je to dobré, že hip-hop sa rozvíja na Slovensku. A čo ty hovoríš na skupiny, ty si tým štýlom žiješ, čiže ty máš určite na tieto veci svoj názor. Ako sa tá scéna pre teba delí sa nejak, alebo? Tak delí sa na, povedzme, že dve skupiny, že jedni sú lepší a druhí ako horší, ale ináč nie. Tak ako všade. Všade. Môj známy povedal raz, že jediný problém, ktorý hip-hoperi majú, je, že by si mali uvedomiť, že Puff Daddy sa nenarodil v Petržalke. Neviem,
nerozumiem týmto veciam, ale je fakt, že hip-hop čo si vyjadruje, áno? Ty si hip-hoper. Čo chceš vyjadriť? Čo chceš povedať? Ako v textoch a tak? Áno. Tak v textoch sa väčšinou vyjadruje život na ulici, aký je v realite, alebo tak. Proste o realite sa vybavuje všetko. Život na ulici, ako v akom zmysle? Či už sú tam ako spomenuté drogy, alebo takže všeobecne, čo sa týka ulici, že jak sa žije na ulici, tak. Ako sa žije na ulici? Ale ty normálne žiješ s rodičmi. Ne, s rodičmi len ako... A doma dobre? Ne, dá sa, povedať. Čiže nejaký veľký konflikt nemáme, hej? Ale Nie. budeme hovoriť o tom, ako sa žije na ulici. Tak ako sa žije na ulici? Tak... Povedz, o čom... Mňa totiž veľmi zaujíma. Povedz mi, o čom sú tvoje texty. Ty si robíš texty, robíš si aj také tie podklady k tomu, všetko si robíš sám. Ne. A hovoríš o tvojich skúsenostiach, o ľuďoch, ktorých stretneš, o tom, aké máš pocity z okolia. Som stretol, od ľuďoch, ktorých som odpísal a tak proste všeobecne v živote. Je to taký spôsob tiež prejavenia svojho názoru na život. Jakub, je niekto, koho naozaj uznávaš? Ako v slovenskej tvorbe? V slovenskej alebo v svetovej, je jedno. Niekto, koho máš naozaj rád. Tak určite sú tam dosť veľa skupín. Prvým mužom, čo je, tak to určite bude Tupac. Aj naďalej ostane. Tým si začal a tým stále pokračuješ. Ďalší bude Prof z D12, čo nedávno ako umrel pred rokom, alebo jak. A potom slovenský ako LUZ a Moja reč, H16. Tak. Posledná a záverečná otázka bude vám všetkým. Poprosím, keby ste mi na ňu odpovedali, či ste sa dostali niekedy kvôli svojmu štýlu životnému do konfliktu a či ste za svoj životný štýl niekedy museli bojovať. Sati? Myslím, že nie. Nie. Luky? Tak možno len nejaké blbé pohľady a predsudky, ale... No to tiež, ale... Tak. Bojoval si niekedy za svoj štýl? To ja za ňo bojujem stále. Hej, presviečaš ľudí, minimálne vysvetľuješ. Hej. Pišta? No tak keď už je o tom, priniesol som tieto boty, tak kvôli ním som skoro vyletel zo školy, poviem to takto, že kvôli týmto topánkam som chodil ako blázon, som mal tak vyhrnuté nohavice, potiaľ to červené topánky, tak to bol asi taký rozpor s oficiálnou kultúrou. A aký to malo záver? Prestal si ich nosiť, alebo oni prestali rýpať? Zhrnul som si nohavice dolu. Diplomaticky. Červené ostali stále. Hlavné je, že sme všetci spokojní. Hej, áno, tak. Jakuba, ty? Áno, bol. Mal si problém? Mal som a bytkov ale aj slovne. Že to sa naozaj stalo, že ťa napadli? Nenapadli, proste neshoda okolností. Že bitka tak. Ale nezmenilo to nič na tvojom prístupe? Ináč nič. Celkom určite to nezmenilo. Si rád tým, čím si? To som. Bojuješ za svoj štýl možno práve tými textami a tým, čo tvoríš tou svojou tvorbou? Tak možno, no aj bojujem a možno, že sa mi podarí mne aj ostatným mojim kamarátom, že ako Slovensko bude oveľa lepšie v hip-hope ako Amerika. Dobre, predstavy, alebo teda veľké plány máš do budúcnosti a ja ti minimálne držím palce. Palce držím aj vám všetkým, ale hlavne vám veľmi pekne ďakujem za ochotu prísť sem k nám, prezentovať svoj štýl a predstaviť ho vám v publiku, ale aj vám, televíznym divákom. Dnešné skutočné príbehy boli, musíte sa mi uznať, naozaj štýlové. Ako nám prezradili moji hostia, ten pravý štýl nie je v šatníku, ale v hlave a v srdci. Majte aj vy svoj štýl a pozerajte nás aj na budúce. Keď ste populárni, tak určite majte aj neprajde.